V Bratislave sme už dnes videli viacero takýchto milých obrázkov. Že by to bola už generálka? Nakoniec nečudo, veď je už najvyšší čas. Celé mesto dýcha slávnostnou atmosférou. Pestré pútače na budovách, vlajky, vyzdobené výklady na každom kroku pripomínajú blížiaci sa 1. máj. Hlavným dejiskom aj v tomto roku bude námestie Slovenského národného povstania, kde sa zoradí aj čelo z prievodu. Hotová je už aj slávnostná tribúna, oproti ktorej je pripravené naše komentátorské stanovisko. Takže zostáva už len dúfať, že aj počasie prispeje k naozaj peknému priebehu oslav. Námestie Slovenského národného povstania bolo miestom prvomájových oslav metropole Slovenska Bratislave. Priemyselné centrum s modernou chemickou, potravinárskou, strojárskou a elektrotechnickou výrobou privítalo na slávnosti vyzdobenej tribúne predstaviteľov politického a spoločenského života. Čestné miesta zaujali súdruhovia Ignác Janák, Ivan Knotek a ďalší predstavitelia. Prestavba je výzvou k neprestajnému hľadaniu nových prístupov. A tak aj dnešné slávnostné zhromaždenie bolo dobrou príležitosťou na to, aby sme dali živý impuls novým priekopníckym a tvorivým iniciatívam jednotlivcov i kolektívom pracujúcich, vyššie pozdvihli zástavu komplexnej prestavby spoločnosti a demokratizácie nášho života. Stretli sme sa dnes v prvomájovom sprievode s mnohými vynikajúcimi pracovníkmi, držiteľmi vysokých štátnych vyznamenaní a v mnohých rozhovoroch zaznievala osobná zodpovednosť každého z nás za ďalší rozvoj našej spoločnosti. Každý štvrtý účastník bratislavského 1. májového sprievodu je z Petržalky, najväčšieho mestského sektoru v republike. Tu totiž na Národnom výbore ako prvý v republike zrušili stránkové dni a stránkové hodiny. No, v prvom rade sme museli znižiť všetku prebytočnú administratívu, ktorá zatiaľ žiaľ ešte pretrváva na našich národných výboroch. Museli sme presvedčiť našich ľudí o správnosti tejto myšlienky a vytvoriť celý rad vnútorných organizačných zmien, aby sme túto záležitosť mohli v prospech našich občanov urobiť. Približme to divákom na príklade niektorého odboru. No, spomeniem, v minulosti občan, keď chcel prísť napríklad na bytový odbor vybaviť si svoje bytové záležitosti, tak musel treba predložiť celý rad dokladov, ktoré získal na matrike alebo na iných odboroch obvodného národného výboru. Dneska môže tieto veci si vybaviť priamo na bytovom odbore. My sme pripravili našich pracovníkov i po stránke doplnenia kvalifikácie tak, že sú schopní túto agendu vybavovať.